Volám sa James Smith, narodený v Írsku, ale srdcom som Američan. V roku 1727 som s rodinou emigroval do Pensylvánie a usadili sme sa v okrese Chester. Tam som získal klasické vzdelanie u reverenda Francisa Ellisona na Filadelfskej akadémii. Neskôr som študoval právo u svojho brata Georgia v Lancastri a v roku 1745 som bol prijatý do Pensylvánskej advokátskej komory, keď sa napätie s Britániou stupňovalo. Stal som sa aktívnym hlasom za koloniálne práva. V roku 1774 som napísal esej o ústavnej moci Veľkej Británie nad kolóniami v Amerike, v ktorej som presadzoval bojkot britského tovaru a vytvorenie kontinentálneho kongresu. V tom istom roku som v Yorku zorganizoval dobrovoľnícku milíciu a družstvo, kde som pôsobil ako kapitán. V júli 1776 som bol zvolený do kontinentálneho kongresu a prišiel som včas, aby som 2. augusta podpísal deklaráciu nezávislosti. Potom som sa vrátil do Yorku s vytlačeným letákom deklarácie a verejne som ju prečítal na námestí. Po mojom pôsobení v kongrese som zastával rôzne verejné funkcie, vrátane obdobia v Pensylvánskom štátnom zhromaždení, sudcovského postu na Najvyššom odvolacom súde štátu a v roku 1781 som bol zvolený za brigádneho generála Pensylvánskej milície. Až do svojho odchodu do dôchodku v roku 1800 som pokračoval v právnej praxi v Yorku. Tragicky, krátko pred mojou smrťou v roku 1806, požiar zničil mnohé z mojich osobných dokumentov, čo prispelo k mojej dnešnej relatívnej neznámosti. Aj keď si na moje príspevky dnes spomína menej ľudí, pevne som stál za slobodou a zohral som svoju úlohu pri formovaní nového národa.